Vítam vás na Valerii Bastet Tarot. Dnes máme 18. júla, ale v každom prípade chcem povedať, výklad je načasový. Aktuálny vtedy, kedy si ho nájdete. Teraz máme 4 planety rovnakých v 1/4 stupni. Jupiter, Uran, Neptún, Pluto. Budú sa diať nejaké veľké zmeny, prevzatie moci a tak ďalej. Budú sú aj zmeny v nás. Bude viac vystupovať nejaký ten strach, nejaké obavy, čo nás drží v egu z minulosti. Takže uvidíme, čo tu bude dnes. Takisto vítam nielen z TikToku, aj z YouTube, aj z Instagramu Valerie Bastet Tarot. Všade tu ma nájdete. No a idem na ten odkaz. Dneska som to cítila tak channelingovo. Tak nejak smutne, neviem prečo, ale možno, že niečo má odísť a niekto je z toho smutný. Dobre, uvidíme. Dobre. Takže ja preložím karty a ideme na to. Takže takto. Čo tu máme? Máme tu hneď veľkňažku. Silná intuícia. Veľkňažka. Aká žena? Je tu niekto, kto je silno intuitívny? Možno tomu je určený ten odkaz. Je tu veľkňažka. Máme tu kartu väža. Takže je tu, prichádza veľmi náhla zmena, ktorú si možno aj tušila, alebo aj tušil. A máme tu kráľovnú holí. Je to zmena, je to pad ega. Tu sa niečo rúti, A bude to možno časť, možno nejaké, nehovorí sa, že ego potrebujeme, samozrejme. Je to časť našej osobnosti, ale keď je príliš vysoké, tak cítime sa nadradené, sme najmúdrejší, zožrali sme celú múdrosť sveta, nevieme sa prispôsobiť a tak ďalej. Ale toto cítim, že toto je odkaz pre nejakú ženu, ktorá popierala dlhodobo intuíciu, išla cestou ega. Manifestovala si, alebo je to niekto, môže to byť aj muž, ktorý je silno ženskej energii, pasívnej. Myslím tým, že môže tomu mužovi diktovať celý život nejaká žena. Wow, toto ide. Co tu mi ide? Je čas si manifestovať a žiť, tvoriť život podľa seba. Tak je to aj odkaz od tohoto muža, alebo pre tohoto muža. Je čas sa vydať cestou srdca. Tu sa rúcajú nielen nejaké len ideály, nielen to ego, ale ilúzie padajú. Máme tu kartu smrti. Je čas pochovať to, čo nad tebou vládlo. Toto idem. Vládlo. Nad tebou dominovalo. Kráľ pentaklov. Kde si nielen bol zaseknutý, kde si tvrdohlavo stále nastojoval iba na svojej pravde. Je tu aj energia niekoho, kto sa bál vystúpiť z nejakej komfortnej zóny a naberá odvahu. Lebo ten svet vidí už úplne inak. A je mi teraz doplaču, lebo je to odkaz muža alebo ženy mužovi, muž žene, je to jedno. Zoberte si z toho, čo treba. Záleží, kto sa pozerá. Ja som sa tak zmenila, že by si ma nespoznala. Žnem presne tú svoju vlastnú karmu.
niečo ma osvietilo a osvietilo ma tvoja múdrosť a tvoje, neviem, tu cítim, tu cítim duchovné prepojenie a to, že môj život bol iba o mojom vlastnom egu. Ale na cestu mi svieti už slnko. Viem, že naša cesta sa rozdelila, ale neodišla som. Chystám sa ti napísať veľa slov. Správu, ktorú ti dlhujem. Ale verím, že mi odpustíš to, čo bolo toxické v minulosti. Že som sa správal ako nejaký závislák. Tu cítim, že niekto, proste tam tá energia medzi týmito dvoma bola veľmi toxická. Tu je nejaká závislosť. Závislosť na čom? Závislosť na iných osobách. Tu môže byť aj závislosť na pocitu, že nemôžem sa nikam pohnúť. Musím. Ale teraz už viem, že si moja spriaznená duša. Moja ženská polarita. Mužská, ženská, mužská. Pozrite si z toho, čo chcete. Bol som nerozhodná. Ale viem, čo teraz chcem. Viem, čo chcem. Môj život dostáva nový smer, nové videnie, nové vnímanie. A viem, že moja tvrdohlavosť a nadradenosť ma doviedla tam, kde som. Vždy som rozprávala o zodpovednosti, ale odmietal som byť zodpovedná sám za seba. Moja komfortná zóna mi bola vždy prednejšia a moje vlastné ego ako ty. Ale ty si tá moja hviezda. Ty si uzdravila moju dušu. Alebo uzdravil moju dušu. Bez teba som nikto. Ty si moja druhá polovica. Teraz do toho vstúpim. Je to myslené ako energeticky, OK? Prepáč, že som ťa odsekol zo svojho života, ale musel som uzdraviť svoje srdce, alebo musela som uzdraviť svoje srdce a pochopiť, čo je sebaláska. Každým som iba bral. A pritom som sa tvárila, že dávam. Pritom tým správnym som zobral časť srdca. Ale viem, že ešte nie je koniec. Chcem, aby sme to dospeli do šťastného konca. Chcem začať s tebou niečo tvoriť. Odchádzam od vlastných ilúzií a toho, kým som bol. A viem, že to je všetko naše víťazstvo. Wow, toto je tarot, ale ešte rýchlo dám anielov lásky. Neviem, prečo to cítim tu tie karty. Ešte dám anielov lásky. A taký aniel lásky. Chémia. Je tu medzi týmito osobami, tam je energia, veľká chémia. Je zde prítomná veľká príťažlivosť, obrovská.
To znamená, že nevedia to odstrihnúť ani jeden, ani druhý. Náboženské ohľady. Tak to môže byť tým, že môže tam byť nejaká zadanosť. Alebo vaša náboženská výchova, duchovná cesta. Mali ste doteraz rozdielne duchovné cesty a uzmierenie do tretice. Niekto z vašej minulosti sa vrací do vašho života. Wow, 3 karty. Uzmierenie. To znamená, je tu uzmierenie na úrovni duši. Alebo je to na fyzickej úrovni. To znamená, že dojde medzi týmito dvoma osobami, energiami a tak ďalej k uzmiereniu vo forme správ. To sa niekto niekomu ozve a vysvetlí, ako to skutočne je. Majte sa krásne.